babcia będę co miluje. Utnu wodu, a w ran piję. Każdy si to dziewcza będę co miluje. Skalický hájek, ten sa zelenia. Ten skalický hájek, ten sa zelenia. Po ňom sa prochádza, keď mesíc vychádza, tá moja milá. Po ňom sa prochádza, keď mesíc vychádza, tá moja milá. Prochádza, prochádza, prochádzať bude. Prochádza, prochádza, prochádzať bude. Takže ja som dostal další príležitosť, aby som vyťahol niekoho. Je to červený lístoček a sú tam dve číslice. Prvá je osmička a druhá je sedmička. Takže 87. Doma také krásne číselko. 87. Červený. 87. No výborne. Skontrolujeme to. Gratulujem, gratulujem. Bolo to ono. Vyhrala CDčko Cortini. A ešte som dostal takú povinnosť, že vyhlásiť. Máme tu nejakú oslavenkyňu. Určite všetci ju poznáte. Volá sa pani Vlastička Ostrovská. Nech sa postaví, áno.
To je ona hen tam vzadu, ktorá oslavuje 15.7. narodeniny. Krásne, všetko najlepšie. Jej prajú tí, čo ju veľmi radi majú, že Tonko, Zoltán, Atela, Majka, Peťko, Majka a všetci, ja myslím, že ostatní. Aj Rubín, tak samozrejme. Áno, a teď chcem poďakovať, že Klimentovcom, že nás pozvali sem k vám na zelenú vodu. Boli sme tu už raz, ale je tu krásne. My môžeme každý rok prísť a ďakujeme. Na budúce. Dovi. Hovorí sa, že kto vie spievať a smiať sa, tak toho všetky nešťastia obchádzajú. Nasledujúci interpret bez pochyby spievať je vie úžasne. No a už sa aj časom zbavil trémy, ktorá ho zo začiatku troška otravovala, musím to tak prezradiť, a začal sa usmievať. Úsmev mu neskutočne pristane a žiadne nešťastia sa mu do cesty nepletú. Vďaka Pánu Bohu. Nuž, a dnes prišiel s úsmevom, s láskou a s krásnymi piesňami so svojou speváckou partnerkou Zuzkou Hepnerovou. Kto iný ako Marek Bednár?